Zdravíme vás v novom čísle relácie, v ktorej prinášame rôznorodé obsahy. A keďže je tu pomaly aj koniec školského roka, tak našou prvou témou bude školstvo. Počet budúcich študentov, ktorí majú záujem o štúdia v zahraničí, je z roka na rok čoraz väčší. Nie len na fakulty, lež čoraz viac žiakov odchádza aj na stredné školy na Slovensko. Už niekoľko generácií pazovských žiakov sa školí na strednej odbornej škole v Dolnom Kubíne a táto škola predstavila svoj program školenia a výhody aj terajším maturantom školy Janka Čmelíka. História strednej odbornej školy v Dolnom Kubíne na Slovensku siaha do roku 1886. Dnešný názov Združená stredná škola služieb a obchodu nadobudla v roku 2002 a ako takú poznajú ju aj staropazovskí žiaci. Už štvrtýkrát sa predstavila v tomto prostredí, odkiaľ sa tam školia početní dolnozemskí Slováci. Celkové máme z tejto oblasti Vojvodina, máme už 49 žiakov. Stará Pazová je tiež dobrým základom z tejto školy. Myslím si, že máme okolo 13 žiakov momentálne. Stále tie isté odbory, ktoré sme ponúkali doteraz, sú to odbory pre maturitné, ktoré je hlavný odbor je hotelová akadémia, potom je čašný, potom je kuchár, potom máme kozmetičku, no a máme operátora stavebnej výroby a operátora drevárskej výroby. To sú odbory, ktoré končia maturitou. Hotelová akadémia je 5-ročná, ostatné odbory sú 4-ročné. Ďalej ponúkame 3-ročné odbory, v ktorých máme zastúpenie v odbore kaderník, ďalej máme murár, inštalatér, hostinský a 3-ročný kuchár. Tieto 3-ročné odbory môžu u nás ďalej pokračovať štúdiu a skončiť s maturitou po dvojročnom štúdiu v tzv. Vlasovej kozmetike, to je pre odbor kaderní, alebo v podnikaní a v remeslách a službách. Naša škola momentálne má celkové 600 žiakov a máme 15 aktívnych odborov. Ja som na smere inštalatér, škola je celkom pohode, dá sa naučiť, akože aj prax je dobrá, teória není moc ťažká, všetko je pohode. Ako si sa prispôsobil novému prostrediu, novým známym kamarátom? Veď to jednoducho, ľahko je všetko. Ľahko sa spoznám, dá sa dohodnúť aj s ľuďmi, tam sú celkom pohode ľudia. Čo si teraz robil? Ukazoval si niečo kamarátom? Čo sa učíte tam? Áno, zvárali sme PVC rúrky. Je prax tam každodenne, alebo ako? Nie, tam je jeden týždeň prax, jeden týždeň teória. A to tak počas celého školského roka? Áno. Koľkých máš tam pazovčanov s tebou? 7-8 sme tam. Máte času aj voľného možno? Akože viac máme voľného času ako do školy. Profesori sú akí? Prísni? Veľa žiadajú, alebo vás aj veľa učia? Akože nežiadajú veľa, ale chcú nás naučiť. Dá sa s nimi aj dohodnúť, že na odpovedanie a také veci. Igor Havran hovorí, že vôbec neoľutoval, že sa rozhodol pre školenie práve v tejto ustanovizni a riaditeľ iba potvrdil, že sa žiaci z Vojvodiny veľmi rýchlo prispôsobia novému prostrediu. A na prezentácii v Starej Pazove bolo sa na čo pozrieť, keď ide o ich získané vedomosti, ale aj ochutnať. Zostávame na Slovensku. Totiž v posledný aprílový víkend sa v Banskej Bystrici konal festival umeleckého prednesu v poézii a proze žien Vansovej Lomnička 2017. Bol to 50. jubilujúci ročník tohto festivalu, ktorého sa už tradične zúčastňujú aj recitátorky zo Srbska. Tohto roku Asociácia spolkov žien zo Srbska poslala na túto prestížnú súťaž dve recitátorky, Maženku Žiakovú z Kovačice a Annu Simonovičovú zo Starej Pazovy. V rámci tohto festivalu vždy sa konajú aj rôzne sprievodné aktivity, o čom sa viac aj dozvieme, lebo práve do nášho štúdia aj zavítala Anna Simonovičová. Anna, vítam ťa. Ďakujem na pozvaní. Bola to celkom nová skúsenosť pre teba. Spolu s tebou, musíme povedať, bola aj Katarína Hrysová-Topoľská, ktorá sa predstavila tam ako spisovateľka. Jedna vlastne zo spisovateľiek, ktoré tvoria po slovensky a nežijú na Slovensku. Tak rozhlbila možno aj rozhľady táto Vansovej Lomnička?
Pravda, že nie len to, ja by som možno na úvod doplnila, že okrem nás, ktorí sme súťažili, teda recitátori v poézii a v próze, nesúťažili teda spisovatelia, oni sa predstavili so svojou tvorbou, boli tam aj ženy. Totiž predstaviteľky žien z Banátu, z Sriemu a z Báčky, ktoré prezentovali náš pôvodný slovenský ľudový kroj z týchto oblastí. Tiež bola zorganizovaná aj taká mini výstava nášho odevu, aj mužského, aj ženského, zo všetkých týchto troch prostredí. Slovom, veľmi pekné podujatie. Nová skúsenosť v tom, že pekné slovo je to, ktoré nie len, že osloví možno tých žiakov, ale to, čo mňa najviac oduševnilo, je práve tá veková skupina 60 a vyše rokov, ponad 60 rokov. Asi v tej skupine bolo aj najviacej predstaviteľkov, hlavne zo Slovenska. Veľmi potešujúce a veľmi pekne bolo počuť ich aj v prednese poézie, aj v prednese prózy. Je to dôkaz, že vlastne v takom jednom období životnom nemáme času jednoducho sa venovať tým svojim koničkom, teda keď príde zamestnanie, deti a potom neskôršie, keď už sa odíde aj na dôchodok, sa znovu možno vrátiť k tým záľubám. Pravda. Mne je len ľúto, že som sa nedozvedela, akým povolaním sa zaoberali tie ženy. Lebo v skutku to bolo krátko. Bolo to na otočku. Odišli sme v piatok, v sobotu sme sa už po polnoci, vlastne v nedeľu čas ráno vrátili. Málo bolo času, bolo dosť udalostí, aby sme sa medzi sebou kamarátili, aby sme sa dozvedeli. Mňa osobne zaujímalo, či tie ženy boli učiteľky, či boli profesorky, alebo niektoré som si aj všimla, že boli, lebo mali aj v tej najmladšej vekovej skupine, teda do 25 rokov, svoje predstaviteľky, svoje žiatky, žiačky, študentky, ale tie ostatné, bolo ich málo, tie ostatné ma zaujímali v skutku a nedozvedela som sa, či boli obyčajné ženy, ktoré proste milujú čítať, ktoré chcú recitovať, alebo kto vlastne sú. Teda možno aj taký návrh, síce bolo ich, možno aj tam už zjavili sa, že aby sa predĺžilo možno o jeden deň, aby to bol aj taký krátky možno seminár, aby sa proste videlo, kde sa nachádzame, čo ďalej a tak ďalej. Práve to, čo si povedala, že ťa zaujímalo, čím sa vlastne zaoberali tie ženy, či to bolo niečo, čo je blízke možno k peknému slovu alebo nie. Či možno to, že si ty recitovala a teba dostalo, či sa tak aj dostala vďaka tomu do rozhlasu? No, môžem povedať, že možno áno a možno aj nie, lebo ja som sa proste zapojila do tej ochotníckej činnosti ako spevačka najprv. Bolo to v chóre a potom o niekoľko mesiacov to začalo aj s poéziou. Vlastne bolo to viacej písanie, lebo vtedy bol založený náš literárny a recitačný nespolok, vlastne odbočka. Naša odbočka v spolku Ľudmily Hurbanovej. Tu sme sa teda zapojili, čítali sme veľa, písali sme, rozprávali sme sa na tých našich stretnutiach o tom, čo sme napísali aj vlastne my, aj osobne vlastne my, aj čo napísali iní. Mali sme aj také krásne referáty. No, zašli sme teda do minulosti. Teda láska k peknému slovu a láska k čítaniu a vôbec k umeniu. Už si spomenula aj tú literárnu odbočku Ľudmily Hurbanovej, teraz si aj vedúcov. Dalo by sa niečo podobné, ako je tá Vansovej lomnička napríklad v Banskej Bystrici, zorganizovať tu u nás? No, môžeme povedať, že na svoj spôsob je to už aj zorganizované. Možno, že prešíriť. Možno, že trochu tým našim ženám dať vôle. Neviem ešte, na aký spôsob by sa to dalo. Dať im chuť, aby sa viacej zapojili. Lebo na Slovensku to organizuje Únia žien. U nás tu organizuje Asociácia spolkov žien. Je to teda v každom regióne. Aj v Srieme, aj v Banáte, aj v Báčky.
To, čo badáme, že je veľmi málo žien, ktoré si zastanú a chcú zarecitovať. Je mi ľúto, po všetkom, čo som videla tam, koľko ich bolo, znamená, že ich bolo ešte viacej v tých kolách, ktoré boli pred. A u nás je to asi, neviem, tak asi mimochodom to ženy robia. Alebo ako keby sa hanbili, že to robia. A je to naozaj krásne. Vidieť si takú starenku, ktorá nám potom aj prezradila, že nedávno som bola v Srbsku, boli sme v Ruskom krstúre. Dozvedela som sa náhodou, že je aj herečka. Čo je naozaj veľmi pekné, lebo prakticky v tom období života, keď sú už dôchodcovia, tak treba sa zapojiť do činnosti. Či je to umenie, alebo niečo iné. Však každý si nájde svoj koníček. Z ktorých boli ešte krajín recitátori? Recitátori boli iba z Vojvodiny, lebo sa vo Vojvodine 10 rokov organizuje táto súťaž, podobne ako čo sa 10 rokov organizuje v Banskej Bystrici, lebo predtým súťaž prebiehala v Starej Ľubovni. Síce aj teraz tam prebieha, ale je to pod jeseň. Teraz sa to rozdelilo, aby bolo aj viacej účastníčiek. A keďže to v Starej Ľubovni začali, tak si proste chceli nechať tú tradíciu a v Banskej Bystrici sa teda zapojili. Možno je tu taká slávnostnejšie. Nebola som v Starej Ľubovni, chystám sa ísť. Žartujem, no, kto aj je? Aj tam máme predstaviteľky z Vojvodiny. Áno, máme aj tam dve predstaviteľky z Vojvodiny, ktoré odcestujú na jeseň. Síce do Starej Ľubovni som aj ja mala ísť, ale tá naša predstaviteľka vo vekovej skupine do 25 rokov nemohla ísť teraz, takže som ja odišla do Banskej Bystrice. Tak ako 25-ročná. No a bola som v kategórii do 40 rokov. Čo povedať? No, tak skvelé. Neviem, na základe čoho ma tam zaradili. Chcela som aj reagovať, ale proste nechala som to tak. Vy, recitátori z Vojvodiny, teda ty a manželka v tomto prípade však, áno, ste boli v súťažnej časti? Áno, a z Slovenska sa tam zúčastňujú. Oni majú tiež také kola po regiónoch a oni sa potom zúčastňujú na tomto, môžeme povedať, akože štátnom. Áno. A vy ste boli v súťažnej časti? Áno, my sme tiež boli v súťažnej časti. Ja som zaradená do bronzového pásma, Marženka do strieborného. Ona mala prózu, ja som mala poéziu. No, ja som si zvolila klasika Jana Smreka, básnika žena, a ona mala súčasnú poviedku Márie Kotvašovej Jovnašovej. Tak gratulácie z našej strany. Ďakujem, i keď možno aj nie som spokojná, ale myslím, že to nie je ani také podstatné v tomto veku. No, ani skorej bolo to možno zo začiatku, kým sa človek nedokáže. A potom už keď vidí, že sa nachádza na nejakom rebríčku, či je to u nás napríklad pokrajinská súťaž, republiková, keď sa už nachádza tam proste, potom ťa to láka z tej inej strany. Potom je to už láska, keď sa nezúčastním. Nemám možnosti skúsiť niečo nové, možno vyskúšať sa niečo zarecitovať na iný spôsob. A práve to povedal aj porotca Juraj Sarvaš, ktorý na záver tejto súťaže, keď bolo udeľovanie týchto diplomov, povedal, že všetky vy ste víťazky, pretože ste sa dostali sem, pretože chcete čítať, recitovať alebo hovoriť nejakú prózu mimo svojej profesii, mimo všetkého, mimo domácich prác a tak ďalej. Aj písať. Aj písať. Tu predovšetkým myslím na teba. Koľko teraz píšeš, stačíš? Momentálne ani nie. Možno, ako by som povedala, sú možno iné teraz záležitosti, ktorým sa musím venovať. Rodinné záležitosti, takže proste nemám času. V tom zimnom období áno. Z jeseni tiež som niečo písala, ale proste je to iba za mňa. Pre mňa, i keď ma mnohí už nahovárali, aby som dala to všetko dokopy. A už konečne zverejnila áno, niečo? Áno.
Bolo to plánované možno aj k tej 50-ky, ale nepodarilo sa. Či to bude k 60-ky, uvidíme. Nebudeme čakať na 60-ku. Nemusí to byť tak jubileum. No, nemusí. Proste treba sa dať dokopy a pozbierať všetko, lebo píšem rokami od svojej mladosti a chcela by som, až by som niečo urobila, aby to bolo znamená aj z tých raných prác. Možno, mala som takú ideju, aj nejaké reportáže, ktoré som robila v rozhlase, vypočuť si to a napísať to. Sú všelijaké varianty a čo z toho dopadne, uvidíme. Tak nás nenechaj dlho čakať. Mne je ľúto, že dnes spolu s tebou vlastne tu na u nás mala byť aj Katarína Hricová-Topoľská, ale kvôli práve takým rodinným veciam sa jej nepodarilo prísť. Povedala som úvodom, že sa predstavila tam ako dolnozemská spisovateľka, teda autorka, ktorá píše po slovensky a nežije na Slovensku. Boli tam ešte však autorky z Rumunska, z Bulharska a Poľska, zdá sa mi. Ukrajiny. Ktoré tiež píšu po slovensky. Neviem, koľko bolo času s nimi sa porozprávať, alebo aj na rýchlo si pozrieť tie ich texty, alebo básne už čo ktorá píše, že porovnať možno s tou literatúrou slovenskou, teda na Slovensku a vôbec tých Slovákov, ktorí nežijú. Málo je času na také stretnutie, lebo to proste bolo aj, ja som proste, my sme prišli napríklad pred obedom v piatok a už po obede som recitovala. Proste nestíha sa človek ani odýchnuť trochu. Keď sme v sobotu prišli a Marženka v sobotu mala svoje vystúpenie, ja som povedala, že dnes by som mohla recitovať. Piatok to bolo tak. A verím, že to bolo tak aj so spisovateľmi, lebo oni prišli možno také 2 hodinky pred samotným vystúpením a ten literárny večerok bol v piatok o 19. Takže proste nemali času. Neverím, že ani nebolo tak zorganizované, aby sa proste všetci boli na jednom mieste, aby sa kamarátili, aby si vymenili aj skúsenosti. Viacej je, verím, času, keď je človek doma, sám môže si teraz v dnešnú dobu prečítať možno niečo aj online, alebo takto. Nemusí to byť kniha, knihy sú aj elektronické. Takže proste je veľa možností, aby sa porovnalo. Síce myslím si, že najviacej času možností má Katarína Mosnáková-Bagľašová, ktorá je momentálne na Slovensku, takže môže aj porovnať, aj možno aj niečo dolnozemské teraz preniesť aj na Slovensko. Keď ide o slovenskú tvorbu vo Vojvodine, tá má vyše 200-ročnú tradíciu. Kam smeruje podľa teba? Neviem, či je možno, či ťažká, alebo nie. Kam smeruje? Snažíme sa byť, myslím si, že v súčasnej dobe byť súčasný, byť originálny. Čo bude do budúcna? Či v skutku bude mať kto čítať tie knihy? Často mi mysľou prebehne aj taká otázka. Či proste tí snaživci, ktorí dnes tvoria, budú mať svojich čitateľov aj zajtra. A verím, že v takej situácii sú spisovatelia mnohí, nielen u nás, ale aj širšie na Slovensku. Možno práve takéto podujatie môže byť potvrdeným, že áno, sú takí, čo budú čítať aj knihy, čo prídu do knižnice, zoberú si knihu a sadnú si, alebo si ľahnú a budú čítať. Ale že aj málo sa číta. No, to je v skutku tak a verím, že sa možno aj môžem zmeniť, na aký spôsob necháme hľadať odpovede. No aj to je niečo, čo asi vštepíme deťom od malička, pravda, že my sme tí, na ktorých sa uzerajú a ak vidia nás s knihou, tak zoberú si aj oni knihu. Tebe sa to podarilo s tvojimi deťmi spraviť. Skvelí recitátori boli aj Miloš, aj Anna Mária. Zdá sa mi, že teraz už tým menej. Miloš sa asi dal viac na hudbu, Anna Mária teraz aj do divadla pokračuje. Áno. Vašimi stopami vlastne po neboho jej otcovi, tvojmu manželovi a po tebe. Áno,
som hrdá na moje deti. Hrdá som, že sa mi podarilo štepiť im tú lásku, nielen ja, ale kým aj manžel bol ešte živý. Pamätám sa na divadelné predstavenia, keď oni boli takí maličkí, možno 3-4 roční, išli sme do divadla, pozerali. Proste, ja som netrpezlivo čakala, kedy moje deti už budú mať 7 rokov a potom začnem s nimi pracovať ako s recitátormi. A veľmi sa mi dobre s nimi spolupracovalo. Dosiahli aj úspechy, aj jeden, aj druhý. Miloš síce dlhšie recitoval, Anna Maria to po základnej škole teda zanechala, išla na štúdium a venovala sa potom aj folklóru. Teraz už začalo ju lákať aj divadlo. Miloš viacej hudbe teraz tiež tančil. Teda môžem povedať, že každý rodič by mal dať dôraz na to, na knihu. Teda zobrať si knihu, či už obrázkovú, tým malým deťom a čítať im, rozprávať, možno aj vymýšľať. Malé deti, keď sú v skutku v útlom veku, dvoj-trojročné, ani nemajú takú pozornosť, aby sledovali to, čo sa číta, čo je napísané. Možno vymýšľať také rozprávky. A môže to byť potom aj dvojnásobne dobre. Aj pre toho, kto vymýšľa, možno môže z toho niečo napísať. Čo by si tak sama o sebe povedala? A či mám vlastne pravdu, keď poviem, že potrebuješ tvoriť k životu ako soľ? No, myslím, že máš pravdu. Myslím si, že vôbec človek je bytosť, ktorá má tvoriť. Ktorá by sa mala vyskúšať v každej oblasti svojho života, vo svojom živote v každej oblasti. Pátrať po tom, aby to bolo niečo, čo každý z nás má nejakú záľubu. Teda nájsť tú záľubu a nie len jednu. Teda ísť aj za druhou, za tretiou. Proste človek sa na ten spôsob obohacuje. Myslím si, že tak získa aj nových kamarátov, nové priateľstva, nové lásky, všeličo sa zrodí v takom jednom pátraní po tom, čo som, kto som, čo by som chcela byť, čo ma zaujíma, čo by som chcela mojim deťom nechať, čo by som možno chcela všetkým Pazovčanom zanechať alebo všetkým ľuďom dobrej vole. A čo s tými doskami, čo svet znamenajú? Čakajú na teba? No neviem. Ak myslíš konkrétne na divadlo, tak možno čakajú. A teraz som sa presvedčila vlastne, že nezabudla som to robiť. Teda s týmto vystúpením, s týmto recitovaním. Sú to roky skúsenosti, musím povedať. Roky, ktoré som venovala aj recitovaniu, aj divadlu, aj neviem ani čomu všetkému, aj spevu, aj tancu, aj dosť toho bolo. Teraz či čakajú tie dosky? Dosky vždy čakajú, treba len nájsť dobrú voľu, nájsť času a dosky vždy čakajú. Či sú to dosky, ktoré život znamenajú v skutku, alebo sú tie umelecké dosky, tak oni vždy čakajú. Možno by som k tomu mohla aj prečítať, čo napísala Terézia Vansová, a je to v skutku zaujímavé, možno niekoho aj osloví. Keď nepostavíme naše vedomosti do služby lásky, neuplatníme ich v snahe konať dobro pre iných, tak všetká tá múdrosť nemá ceny. S týmto odkazom by sme mohli aj ukončiť tento rozhovor. Ja verím, že by sme sa mali ešte o čom rozprávať. No, na túto príležitosť asi toľko. Anna, veľmi pekne ďakujem. Gratulujem aj k tomu úspechu na tej súťaži na Slovensku. Čakáme aj knižné vydania svojho pera. Posnažím sa. Ďakujem na pozvanie ešte raz. No tak,
verím, že sa uvidíme. Bude príležitosť ešte. To určite. A keďže sme sa v rozhovore dotkli aj divadla, tak z divadla máme aj peknú správu. A tá znie, že na 60. majových stretnutiach detskej divadelnej tvorby v Temeríne, ktoré sa uskutočnili v týždni za nami, vystúpila aj divadelná odbočka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a získala 2 ceny. Súboru sa dostal diplom za scénický hovor a Alene Lakatošovej cena za herecký výkon. Gratulujeme aj divadelnej odbočky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a táto škola týždeň za nami oslávila aj svoj deň, tak pozrime si, ako to bolo. Deň školy je príležitosťou, aby žiaci ukázali časť z toho, čo sa naučili a aby prejavili svoj talent a schopnosti, lebo škola nie je iba miestom, kde sa učia prvé písmenká a číslice. Program oslavy v Staropazovskej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa začal s choreografiami predškolákov a potom vystúpili žiaci od 1. po 8. ročník. Druhá sme my tieda. Druhá jeden, dva? Druhá jeden. A čo ste vy to pripravili na dnes? Pies. Perlice byč doktor. Perlice byč doktor. Aj báseň. Kto vás to učil? Mimoriadna správa. To je báseň? Áno. Báseň je mimoriadna správa. Aká je to báseň? O čom? Po odeň školy. My sme sa pripravali dobre. Aby sme cvičili. Dobre je, pekne tančíme, všetko je dobre, ideme ešte nám nevyvádzame a všetko bude super. Pripravovali nás profesorka, ako čo som hovorila, profesorka z hudobnej Lidana Popova a profesorka slovenčiny Katarína Hricová. No tento všetko super dopadlo na konci aj... Povedz mi, ty si osmáčka, či ti je ľúto, že pomaly opúšťaš túto školu? Ľúto mi je, no, že všetko toto prejde a teraz sa všetci sa rozpúšťame a ideme ďalej svojimi cestami. Pripravovali sme sa po celý školský rok a v hore je byť super. Tu sa naučíme aj kamarátiť a všetci sme spolu. A tebe sa to páči? A je niečo, čo sa ti v škole možno nepáči? Nie. V programe odzneli aj piesne v podaní chóru a orchestru. Zarecitovali skvelí recitátori, ako sú Ela Števáková, Valentína Hudecová a Andrej Simendič. Na flautách zahrali Mia Verešová a Katarína Gubečková. Oslava dňa ustanovizne je príležitosťou, aby sa stretli terajší a bývalí žiaci, prednášatelia, spolupracovníci, priatelia školy. Ďakujem aj tento školský rok aj mojim kolegom, aj našim žiakom, aj žiakom preškolskej ustanovi z Nepoletarac, aj za doktoročný program, ktorý histali. Mne sa páčil a verím, že sa páčil aspoň väčšine divákov taktiež. Medzi početným obecenstvom oslavu svojou prítomnosťou poctili národná poslankyňa Libuška Lakatošová a novozvolený predseda Matice Slovenskej v Srbsku Ján Vrtka, ktorému to bola prvá oficiálna návšteva v Starej Pazove, odkedy stúpil na funkciu. Sľúbil to, že obídem všetky momsy a prostredia, kde žijú Slováci. A čo zniča školstva, myslím si, že sa budeme rozprávať na tú tému aj v ministerstve školstva v Bedehrade, aby nám povolili, aby sme baš sa nedržali tvrdo tých princípov, alebo záležitosti, že musí mať 16 žiakov, aby bolo slovenské oddelenie. Ale ako vieme, že aj dolu v Srbsku je to jeden žiak a má srbské oddelenie. Čiže aby sme na tej téme trocha popracovali, aby to vyzeralo tak, že budeme môcť ten počet žiakov trocha sa zmenšiť a aby nám učitelia zostali. Lebo ak nám deti odindú za prácou, si voka mladí ľudia, tak toto učitelia zostanú fakticky bez práce. Škola je miesto, kde sa získavajú životné vedomosti a skúsenosti. Program ukončili slovami Edvarda Bassa. Nech si hovoria čokoľvek. V skutočnosti majú žiaci i učitelia školu radi, lebo sú tam prestávky. Dvanásteho mája sa na celom svete slávi Medzinárodný deň zdravotných sestier ako spomienka na narodenie priekopničky ošetrovateľstva a povolania zdravotnej sestry Florence Nightingovej z Veľkej Británie. Oslávili ho aj v Pazovskom dome zdravia. Zdravotné sestry predstavujú 2/3 zamestnaných v systéme zdravotnej ochrany.
Kým v krajinách Európskej únie na 100 tisíc obyvateľov pracuje najmenej 750 sestier, v Srbsku na ten istý počet pacientov pracuje menej ako 500. Často sú na údere nervóznych pacientov. Moram da kažem da kod nas nije bilo fizičkih napada, ponekad bude verbalnih. U Pazovačkom domu zdravlja ima dovoljan broj medicinskih sestara, za razliku od nekih drugih ustanova. To nam možda malo olakšava, jer, ajde da kažem, kad imamo dovoljan broj raspoloživih koleginica za rad, onda je sigurno lakše i prihvatiti povećan broj pacijenata. Zdravotne sestri su uglavnim spojenjem medzi lekarom a pacijentom. Svakog 12. maja već održavamo tradiciju da se okupimo i da podsjetimo sve zaposlene ove ustanove na naše medicinske sestre i tehničare koji se marljivo trude i rade, neko manje, neko više, da ova naša ustanova funkcioniše onako kako treba. Ono što treba da znate jeste da posao medicinske sestre i tehničara je nerazdvojivi posao svake zdravstvene ustanove i mi kao lekari ne bi mogli da radimo bez vas. Za profesionalni vzťah venovanie sa práci v deň zdravotných sestier a technikov najlepších v Pazovskom dome zdravia boli aj odmenení. Cez môj pracovný vek som prešla cez ambulanty, dedinské ambulanty. V Surduku som robila 11 rokov a od 96. roku robím na detskom dispanzeri. Asi je tá práca s deťmi aj najkrajšia, ale môže byť aj jedna z najťažších. Tak, áno. Pekná je robota, zodpovedná. Predovšetkým pekná, pekná. Aké deti vedia byť ako pacienti? Vedia byť niekedy možno aj lepšie od dospelých? Áno. Deti sú úprimné, s nima je veľmi, veľmi pekne robiť. Za tie roky 33 hovoríte, že robíte túto prácu, aké ste všetko chvíle zažili, bolo aj pekných, verím, bolo aj ťažkých? Bolo ťažkých chvíľov, lebo ako aj štát, čo všetci sme prechádzali cez rôzne ťažké chvíle, tak aj naša robota to cítila, ale všetko sme zdolali aj myslím, že sme dobre to všetko to dobre dopadlo. Zdravotná sestra je tá, na ktorú sa prvú obrátime, keď prídeme na prehliadku k lekárovi, a je tá, ktorá si najviac vie aj potrpieť od pacientov. Máte také zlé skúsenosti? Ja som sa vždy vyhýbala tých nepríjemných situáciov. Aj myslím, že som vedela s ľuďmi vždy dobrú komunikáciu mať. Na rozdiel od Mariene Folčanovej, ktorá ako zdravotná sestra pracuje už 33 rokov, jej mladší kolega Miroslav Čmelík iba za 6 rokov práce, možno aj s najťažšími pacientmi na hemodialýze. Príkladom je toho, čo toto povolanie v sebe obsahuje. Pozornosť, vedomosti, nádej. Robíš s príliš ťažkými pacientmi, verím, že je tam nervóza ešte väčšia. Čo všetko môže jeden zdravotný technik dožiť a ako vlastne vychádza s tým všetkým? Všetko tento, čo sa môže aj vidieť aj v bolnicách. Môže specifičnejšie, že sú pacienti priključení na aparátach, že nie je to ako klasičná nega pacientov ako v bolnici. A všetko závisí od týma, s ktorým sa robí. Ak je tým dobrý, každá robota je ľahká. Ak je tým nie toľko dobrý, potom je aj každá robota ťažká. Takže túto mi je tým veľmi dobrý a veľmi dobre robíme všetci dojena, takže ľahká nám je robota, čo sa týče toho. Ako je to s pacientmi? Sú nervózni? Boli aj nepríjemné situácie? Vedia byť poniekedy aj nervózni, ale to vie poniekedy byť aj zbog ich chorobe, takže nemusíme my príjmiť to k srdcu, pretože vieme, že to je možná minúta, že sú oni takí len v tom trenútku, že sledujúci raz sa budú aj prepačovať a bude všetko v poriadku. Ne? Takže dobre podnášame to. Načne zmierenie byť aj prichvátiť to, ako, že je to v momente, že ich načne pustiť, aby prejšlo tých pár minút, aj bude všetko v redu. Teda zdravotné sestry a technici musia predovšetkým mať aj mnoho porozumenia. Musia, ináč nie je dobre, keby sa teraz
keby sme sa vás nervirali za všetko, čo nám povedia. Pretože to môže byť aj, ako čo sa v momente len povedať, že sa nervózni, čo majú aký problém v dome. Ipak oni každý druhý deň dochádzajú na dialýzu celého života, lebo kým nebude transplantácia, ak majú šťastia. Takže musíme ich rozumieť, že všetko oni to trpia, možno nemajú s kým ani porozprávať o tom, ani povedať vojakom o tom, takže poniekedy sa aj oni nervózni, ale to je všetko normálne. Je to ťažká práca, nedostatočne platená, ale zdravotné sestry a technici ju majú radi a hoci je to jedným z povolaní, ktoré občania najviac kritizujú, keby znovu mali rozhodovať o svojej práci, zvolili by si zasa to isté. V Bašskom Petrovci prebiehala v minulú sobotu 5. biblická olympiáda v organizácii Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku a Petrovského gymnázia. Súťažilo vyše 50 žiakov zo slovenských osád vo Vojvodine. Po súťaži bolo dohodnuté, že na budúci rok domáci budú Pivničania. A témou tohtoročnej biblickej olympiády bola starozmluvná postava prorok Eliáš, ktorý je opísaný v 1. a 2. knihe kráľov. Ide prevažne o vedomostnú olympiádu a motiváciou je, aby deti študovali písmo sväté, aby sa v ňom vzdelávali. V kategórii stredoškolákov prvé miesto obsadil Martin Lomen z Pazovského gymnázia, druhý bol Boris Gašpar z technickej školy a na treťom mieste umiestnila sa Ksenia Gašparová, maturantka ekonomickej školy zo Starej Pazovy. 14 prostredí malo svojich predstaviteľov na tohtoročnej biblickej olympiáde, a to z nižších a vyšších ročníkov základnej školy a stredoškolákov. Písali testy, čiže odpovede na otázky súvisiace s Bibliou. Biblický výbor biblickej olympiáde sa rozhodol toho roku urobiť súťaž zo starej zmluvy. Vybrali sme si proroka Eliáša. Je to tak trochu symbolické aj z dôvodu, že toho roku si pripomíname 500. výročie od začiatku reformácie. A vidíme v Eliášovi aj takého prototypa Lutera, pretože jeden aj druhý vo svojej dobe vlastne horlili za tú čistotu viery v Pána Boha. Obaja stáli proti presile mnohých, obaja sa istý čas museli skrývať v obave pred svoj život. Obaja dávali dôraz na tú vieru v Pána Boha. Minulý rok, keď bola olympiáda biblická v Aradáči, naša pani farárka a vieroučiteľka nás ma oslovila, čiže zavolali mi, že či by sme chceli uskutočniť, organizovať olympiádu 5. u nás na gymnáziu. Samozrejme, že som s radosťou prijala tú ponuku a vlastne preto sa tohto roku biblická olympiáda už 5. v poradí organizuje u nás na škole. Podelili sme ich do troch tried, ale sú tam 4 skupiny. Kritéria boli také, aby z jednej školy a z jednej osady žiaci neboli spolu v skupine, aby bolo objektívnejšie, reálnejšie hodnotenie. A tak napríklad z jednej osady, keď prišli traja účastníci, sú rozdelení podľa názvov miest, kde prorok Eliáš bol. A to sú Sarepta, Samária a Jezreel. Olympiáda dobre prebiehla, jedine, že som nečítala, aké úlohy môžu byť najlepšie, pa som tu robil chyby, ale otázky neboli veľmi ťažké. Spokojný som, ako som spravil. Pousilovala som sa, hádam som dobre. Čo očakávaš? Pa, neočakám nejaké mesto, ale hádam bude mať nadostač bodov. Účastníci sa uchádzali o pekné odmeny. Pobyt v kresťanskom tábore, zaujímavé knihy alebo iné odmeny. V náboženskej časti Hrad Prepevný nasleduje aj zostrih z tohto ročnej konfirmácie pazovských detí.
Milan s Božou pomocou chceme preukazovať úctu, vďačnosť a poslušnosť. Modlite sa s nami za nás, aby sme spoločne mohli oslovať trojediného Pána Boha v časnom živote, raz a na veky v Jeho kráľovstve. Amen. Vážený cirkevný zbor, tento pamätný deň našej konfirmácie ďakujeme Pánu Bohu za jeho otcovskú lásku a milosť. On obdaril aj nás, stvoril nás na svoj obraz, vykúpil krvou svojho syna Pána Ježiša a posvetuje nás Duchom Svätým. To urobil, aby sme boli aj my jeho deťmi a dedičmi jeho kráľovstva. Úprimne mu ďakujeme aj za tento deň, keď sme mohli vyznať vieru v neho, potvrdiť svoju krstnú zmluvu a byť prijatí do spoločenstva dospelých kresťanov. Za toto všetko chceme jemu ďakovať, jeho chváliť a jemu byť vždy poslušný. Ďakujeme. Zoberte mikrofón. Teraz, bratia a sestry, zohneme na mojej hlavy a budeme sa modliť za našich konfirmandov týmito slovami. Všemohúci, milosrdný Bože, nebeský náš Otče, ktorý v nás začínaš a dokonáva všetko dobré, prosíme ťa za tieto dietky, ktorých si kúpeľom nového rodu začal svoje dobré dielo, ktoré si teraz priviedol k tomu povedomiu, že pred Tvojim zborom mohli sa priznať Tvojej milosti a pravde Ježišovi Kristovi. Dokonči to dobré dielo, ktoré si u nich začal. Nech ich srdce stále viac a viac poznáva hodnotu tej blaženosti, ktorú nám pripravil Tvoj jednorodený Syn. Pane, naše dietky sú slabé. Vyzbroj ich Tvojou silou. Budú kráčať svetom, ktorý je plný zla a nebezpečenstva. Ochraňuj ich Tvojou mocou. Budú sa stretávať s rozličnými pomýšeniami. Posilňuj ich, aby nepodľahli, ale statočne zápasili a zvíťazili. Udeli milosti Ducha Svätého, aby požehnanie vydali svetu Pánu večer. Pomôži, aby slovo i činom statočne vyznávali Tvoje meno pred ľuďmi, ustavične bdeli a modlili sa a so všetkými Tvojimi vernými očakávali príchod Tvojho milého Syna a v ňom našli blahoslavený život večný. Potvrď, o Bože Oče, čo si pri nás vykonal z chrámu svojho nad Jeruzalémom. Potvrď, o Bože Synu, čo si pri nás vykonal z chrámu svojho nad Jeruzalémom. Potvrď, o Bože Duchu Svätý, čo si pri nás vykonal z chrámu svojho nad Jeruzalémom. A nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak už teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak teraz sme konfirmovaní, gratulujeme. Teraz poprosím aj predstaviteľov nášho cirkevného zboru, pána podpozorcu Miroslava Papa, aby vás privítal do spoločenstva nášho cirkevného zboru. Tiež potom poprosím aj predstaviteľov našej mládeže, aby vás privítali do spoločenstva evanjelických mládeže. Môžete aj privítiť sa vás. Milé naše deti, drahí bratia a sestry, Pán, dnes je pamätný deň. Pamätný deň pre vás, konfirmantov, pre vašich rodičov, krstných rodičov, starých rodičov, strýkov, strýnky, ujnov a ujčin, lebo dnešný deň je deň, keď si sa stane plnoprávny člen našej cirkvi. Drahí naši konfirmanti, milí bratia a sestry, konfirmácia je potvrdenie krstných sľubov, radostné osobné prisahanie sa k tomu, čo za vás rodičia a krstní rodičia vyznávali pri vašom krste. Pri konfirmácii osobne vyznávate vieru v Pána Boha a sľubujete vernosť jemu i spoločenstvu cirkvi, do ktorého chcete patriť. Napriek tomu, že nie je sviatosť, plný dvoj
sedim krsne u sjubu, prinaša požegnanje od ređavšići. Aki nabi život kresćanja, kresćana pogodi nas. Konfirmaciju prebraće z odpovednosti za svoju vjeru. Aby nevihlala, potrebuje spoločenstvo. K njemu si pozvani na srednjiče prvastu mladježe, na službama Božijih prostorov. Mać sa snaži žić tak, aby cerka život bol pre njih pozvanivih u Kristovi. Čomu nas konfirmacija obrani? Konfirmaciju zastavaće dospeli učni oficir, možete za pravidenje zučastunjovać na večeri panove, bić krstnim rodičom, alebo po dovršenje 18. roku života svetog prisopavši. Od 18. roku života mati u cirkvi voljene pravo. Voljeni do funkcije možete bić po dovršenje 21. roku života. Ste už gotovi dokonali po vjeru, alebo se musite nadalje izdjelavati a prijimati Božje dali. Već, keď vyznávate, že veríte v Ježiša, že ste kresťan, neznamená to, že ste hotoví vo viere. Naopak, musíte sa stále učiť zachovávať všetko, čo Ježiš prikázal. Držať sa pevne Ježišovho slova a lásky. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Milí konfirmanti, prajem vám, aby ste si celého života pamätali na tento deň. Budú to živosti, budú radosné chvíli, ale budú i ťažké, veľmi ťažké. A keď vám bude tak ťažko, spomeňte si na dnešný deň. Spomeňte si, keď ste sa stali plnohrannými čtvrtmi evangelickej a odpustkého vyznania cirkvi. Prajem vám všetko dobré. Ďakujeme. Tak to tu bolo povedané, že sa stále kresťan potrebuje zdokonalovať a učiť tomu, čo Pán Ježiš nám všetko prikázal. Ja poprosím aj predstaviteľa našej pokonfirmačnej mládeže, aby povedal pár slov o povolaní. Tak, drahí naši pokonfirmanti, ďakujeme, že ste chodili na besedku, že ste boli s nami, že ste počúvali o Pánu Ježišu Kristovi. A tak my veríme, že dneska nie je ten deň, že sa nebudeme viac stretávať, ale my ako starší mládeže vás povolávame, aby ste chodili na mládež, ktorá bude pre vás, pre vás 6. mája o 19. hodine. A tak prosím aj rodičov, aby dovolili svojim deťom, aby mohli chodiť na mládež a aby sa mohli učiť do nášho Pánovi Ježiši Kristovi, že my všetci veríme, že to najdôležitejšia vec, on je z tvojej zúdy. Ďakujeme pekne, oni sú tam. A teraz naši mládežníci zaspievajú, teda konfirmanti, ktoré dajú mládežníci. Ešte jednu pesničku. Nech sa páči. Otec z nebi.
Dúfame, že ste pekne strávili aj túto hodinku s nami a budeme sa tešiť, keď sa nám venujete aj na budúcu nedeľu, teda o 13. hodine v novom vysielaní s vami. A pre vás, ak ste nás dnes nesledovali od začiatku, viete, že nás môžete pozerať aj v našich repríznych termínoch. Želáme vám pekný zvyšok víkendu a úspešný štart v novom pracovnom týždni. Nech sa vám darí a všetko dobré.